Ahoj, ahoj, ahoj! Toto je môj a Henryho prvý livestream v živote. Premiéra a demiéra zároveň. Dovolte, aby som predstavil, ten pán v rúške a v rukavici je pán Henry Todd. Ahojte, som to ja, naozaj. Poznáte ho podľa afra na hlave. Ja sa volám Marian Grexa a dovolte, aby som najprv pozdravil moju ženu, pretože má meniny, dneska aj Alenky a všetkým Alenkám a Alenám prajem naozaj veľmi príjemný deň. Prajem. Včera bolo Beatky, takisto by sme prijali Beatkám všetkým. A komu ešte, Pane Bože? Uvidíme. Všetkým, čo dodržiavajú predpisy. A dodržiavajte predpisy. Ničoho sa nechytajte. A ničoho sa nebojte. A či mohol? Dovolte, aby som pozdravil nášho najväčšieho fanúšika Danda. Dúfam, Dando, že si nachystaný, že máš gitaru a že hráš s nami. Mama bude dávať veľký pozor, aj tata. Dúfam, že si pripravený. Takže ideme na to. Yeah.
Počkaj! Ja zatiaľ pozdravím ešte ďalších. Neviem, či sa pozerá, ale dúfam, že sa pozerá aj moja... čo to bol? Svedok na svadbe. Rukavicu si daj si... Mňa si pozdravil. Nie, pozdravujeme tvoje všetky manželky, ženy, deti a všetko. Dovoľte by som pozdravil Henryho Tóta, ktorý sa tu prihlásil na túto akciu. Typická pre teba tzv. Krátke krídlo, čiže Jimi Hendrix a Little Green. Jaj. Začneš to sám? Jasné. Dobre, nevadí. Dúfam, že si to nechcel ty začať. Nie. Thank you.
Po všetkých obývačkách.
Ja dosť ma to sere, že musíme takto sedieť, každý doma, aj keď doma je vždy dobré, ale občas výpadu není zle. Radi by sme boli radšej, keby sme sedeli všetci takto oproti sebe a tešili sa. Ale keďže je ten koronavírus, a ešte bude horšie, si myslím, že o Bohu, ale už daj. Tak ešte bude, tak to nejak budeme musieť vydržať. Nebudem hovoriť nejaké hrdinské reči, nie je to Boh vie čo, ale zatiaľ si držme palce, zatiaľ my sa máme relatívne, teda až na tých pár obetí, pár, no, ešte furt máme veľmi, veľmi nízke čísla, chvála Bohu. Henry, nejakú, tak som sa rozosmutil po Litovinu, čiže nejakú vec, ešte by som dovolil, by som pozdravil. Koko, aj, už aj ty začínaš plakať pri prejave? Však nebláš, to si čo kúkaš? Nie, nie, by som ľudil teda aj svoj. Ja trojkrú kúkala, alebo čo ti je? Toľkia by som ľudil. No, pozdravil moju skupinu, ktorá sedí teraz v Matke Bystrici, je to menovite pána Petra Gogolu, pána Iva Petríka, pána Martina Zabova a spevačky. Spevačku, ktorá sedí tu nedaleko so svojím manželom a s deťmi. Ľudsko Bugalová. Dobre. Takže teraz... Toto? Povedal, že to počkaj, máš hrať. Ale, počkaj, ja som, no dobre. No dobre, ja chceš hrať, čo chceš? Počkaj, počkaj, dajme si takúto veselú skladbu. Počkaj. Ja som to vedel. Dobre. Nevedel, ukázal mi to Vladička. Just
Denis, Denis. Nech sa má človek ženiť. Či sa žije v letnej môde? Doma toho pustí v vode. Ako sa má Maričína? Zkýva Henry, tajne si dá. Včerom on mi hovoril, že on nakedy počúval takú pesničku, ktorá to volá Puberta Blues, a že či by sme ju nezahrali, ja viem, že nie, lebo ja sám ju neviem dobre už. Je to vlastne pesnička, ktorú som zložil pre svoju vtedajšiu frajerku. Mal som 17 rokov, to je moja prvá skladba, čo som zložil hudbu aj text. Nazval som ju Puberta Blues a dokonca neuveríte, našiel som originál text. Aj keď neviem, či sa to podarí z toho prečítať. Ale zahrám aspoň torzo, lebo som mu to slúbil, počkaj. Henry, a možno, že ty ako veľký ušatec by si mohol potom v ámol zahrať nejaké ľahké, príjemné slovo, počkaj. Budem to aj čítať. Zrýbili sme nás takto pri sebe a zhovárali sme sa. A ja som jej chcel povedať, že mi bolo moja láska. Čúval som, čo mi hovorí, ale nepamätám si nič. Ruky sa mi strašne pomeli a chcel som jej. A ja chodím za ňou, moja láska kráča ulicou. A ja chodím za ňou, moja láska kráča ulicou. A ja chodím a hovorím jej, že je to moja láska.
naplnil. Myslím, že som splnil všetko, čo som slúbil tým pár ľuďom, čo mi volali alebo písali. Neviem, či toto by malo byť pesnička, asi nie, či? Myslím, že ešte jednu nejakú takú... Pokazíme si renomé. To už sa stalo, ale... Hej, vieš čo, skúsme. Toto je asi jedna, takto ešte. To, čo sme hrali, bola moja úplne prvá pesnička, ktorú som zložil, hudbu, text, aj som, tak to bola prvá pesnička, ktorú som v živote nahral, ale rád by som dal do pozornosti pieseň, ktorú som nahral poslednú zatiaľ v mojom živote, dúfam, že nie je naozaj poslednú. Stalo sa to tesne pred koronavírom, pred necelým mesiacom. Požiadal som vaša patrieda Luboša Zemana, aby im zložili pesničku o vzťahu otec a dcéra. Luboš napísal krásny text. Vašu patrieda zložil krásnu pesničku, ja som ju naspieval, veľmi sa z nej teším. Teraz vám ju nezahráme, lebo nemáme nacvičenú, ale ak si ju máte chuť pozrieť, hlavne otcovia, ktorí majú dcéry, myslím, že sa vám to páčiť bude, choďte na YouTube Marian Grexa, otec a dcéra. A teraz na záver urobíme taký pokus. Moja asi jedna z najbližších pesniček vôbec na svete, v mojom živote je Police Message in a Bottle. A vždy som to videl hrať v rýchlych verziách, až potom raz, keď sa Police rozpadli a bol nejaký veľký koncert niekde v telke, som to videl, tak tam hral Sting sám, na elektrickú gitaru sa doprevádzal a zahral toto Message in a Bottle pomaly a vtedy som už úplne odpadol. Takže na záver skúsme aspoň nejaké torzo z tejto skladby. Skús, Henry. A, tak však počkaj.
Všetko. Dúfam, že sme vás neurazili smrti a chcem sa poďakovať za výborný umelecký zážitok, ktorý ste nás pripravili. Henry Todd a Marián Grexa, syna, vypni to.